Chcel by som vás uvítať tento magický deň, dneska je 11.11.2011, není síce 11. hodina, koľké hodín? Bude, Bude. Každopádne chcem vás všetkých uvítať. Toto miesto vznikalo alebo dalo sa do neho veľa lásky, veľa vášne, veľa slobody. Ale aby toto miesto vzniklo, v dnešnej dobe začínať s umením je dosť značné kamikadze, finančné. Takže sme dvaja majiteľia, tu je spolumajiteľ Ľuboš Kačkovič. Potlesk, ďakujem. Čo je veľmi zaujímavé je to, že toto miesto by malo pôsobiť na každého ako taká oáza kľudu a pokoja. Neviem, či to niekto vás cíti, ale veľa ľudí spomínalo, keď tu bolo, že v podstate cíti tu niečo, nejakého zvláštneho ducha. A to bol ten hlavný dôvod, kvôli čomu sme si stali toto miesto, keď sme sem došli, tak my sme to cítili, neviem, či to cítite aj vy. Čo by som mal ďalej povedať? Neviem, môžem niečo povedať aj ja. Povedaj ty niečo už konečne. Tak s Martinom sa poznám dlhé roky a keď ma oslovil v podstate, že chcel by niečo ako galériu spraviť, tak myslím, že to bol taký celkom rozumný nápad a neočakávali sme od toho nejaké finančné zvýhodnenie, skôr nejakú propagáciu toho umenia na Slovensku, ktorá myslím, že tu chýba. Toho umenia. A v Bratislave si myslím, že obzvlášť nie je veľa tých galérií, takých dobrých galérií, hej. Nie takých, v ktorých kúpite, ak tu niekto spomenul, že aj ponožky už v poslednej dobe, takže v takej, ktorej kúpite fakt. Ponožky nemáme ešte. Dobré umenie. Takže sme sa tak nejak na tom spoločne podielali, my sme to podporili finančne a myslím si, že ten výsledok stojí za to. Dúfajme, že sa vám tu bude dobre páčiť.
To je všetko? Asi všetko. Krstných rodičov, určite ich keby sa nám niečo stalo. Nie? Áno, aby sa mal niekto o to starať. Tak zvolili sme také... A počúvaj, to je veľká zodpovednosť. Tak chalani nás poprosili, že či by sme neprevzali túto veľkú zodpovednosť za nich. Akože my sme strašne radi, že môžeme prevziať akúkoľvek zodpovednosť. A ja som rozmýšľal, že čo by som im vlastne zaprial. Dosť dlho som nad tým premýšľal. A v podstate ma nič nenapadlo. Ešte sme dvaja asi. Takže ja by som chcel kľudne prenechať slovo Majovi a on povie, že čo by sme chalanom prijali. Alebo teda Ďurovi. No, tak ja tiež som nad tým uvažoval. Vlastne, čo je dnes? Dnes je 11. Včera večer som začal nad tým uvažovať. Okolo 8, že čo tu poviem vám všetkým. Ja si 20 sekúnd späť. A že čo... Budeš ma prerušovať stále? Budem stále. A že čo vám poviem a vôbec som na nič neprišiel, Martin, naozaj. Ale to stačí. Tak neviem, to bolo pekné. Majo, možno na niečo prišiel. Poď ďalší. Ja som taktiež na nič neprišiel, ale... Ja môžem povedať to, že úloha krstného rodiča, pretože už som, aj moje sestry, deti, krstný rodič, je to vlastne podľa mňa veľmi dobrá úloha. Chalani to vlastne už preznačili, že když táta nemôže, tak my sa toho zmocníme. Takže my sme veľmi radi, že si nám zanechal tento priestor, toto dedičstvo. Nečaká nás žiadna zodpovednosť, iba to, že vlastne sa tu budeme veľmi dobre cítiť a potom sa nediv, keď sa náhodou teda vráti, že ako to tu vyzerá, pretože my to prevezmeme úplne, na to sa môže spoľahnúť. Ale ešte sa na to dívam, Michal Kovaj sa díva na teba. Však práve preto som sa nezadrhol a práve preto som hovoril úplne plynule. Na zdravie. Ja som si nič nepripravoval, ale niekto iný nám pripravil takýto krásny koláč, lenže sa nám stala trošku šlamastika, pretože ten nápis Levinné je teraz vidieť, ale o chvíľu už nebude. Práve preto som vám chcel ukázať predtým. No a takto tu budú gazdovať títo dvaja. Vieme si to predstaviť, že takto tu tí dvaja budú gazdovať a takto to tu bude potom vyzerať. Takže ja na čo som prišiel? Ja som prišiel na víno. A jediné, čo nás napadlo, čím pokrstíme tento priestor, tak je to zatiaľ všetko také pekné, nové, neocapkané. Tým pádom by som poprosil pokrstiť tento priestor krásnou nastruhanou čokoládou. Opatrne, raz to bude naše. Nie na mňa. Tak kde to chceš, Mato? Tam, kde je najväčšia plocha. Okolo vypínača, aby to vyzeralo tak prirodzené. Aha, tu sú. Na to sú. Počkaj, kde je Palomacho? Je tu Palomacho niekde? Mám tvoj súhlas, aby to mohli dať na tvoje sklo. Toto mňa... To sa ľahko umýva, vieš. To podľa mňa oplátite, pohode. Nie, ale ruku na stenu by mohli ako. Nie, ale to by sa to... Akože mne by sa to páčilo. Normálne na stenu, pomer. A dáme tam cenovku na to. Nemáme vodu. Budeme aj jesť toto? No jasné. Jaj, toto je príjemné. Hej, nie. Urobí iba jeden, on tento. A prečo iba ja? Ďuri, ale netečie. Jemne s týmto. Jeden iba. Takto? Stačí jeden. Tak.
Všetci tu, čo sme, mali by sme si natrieť nosy. Počkaj. Bude to mať viac palcov ako bežný živočík. Ešte veľa. No, samozrejme. No, vidíš. Najmenší a najväčší. Už to môžeme nakrát potom. To je len taký ťuk. Tak všetci ste pozvaní na tento krásny koláč. Opa! Výborný. A začína sa zábava. Pripijame na zdravie, to znamená na dlhovekosť. Slušný obrad a nie až také premrštené ceny ako v Benátkach. A veľa týchto bohatých kunčaftov samozrejme. Prajem Martinovi Levinovi, nech mu táto galéria ide. Odkazujem Martinovi Levinovi, nech mu táto galéria ide. Ja by som chcel zaželať tejto galérii, aby vydržala minimálne 25 rokov. To je tak všetko. Otvorená. Hlavne to zdravíčko. Želám galérii niečo také netypické, čo sa nezvykne želať. A to je asi to, aby mala dlhý a plodný život. Myslím, že to má budúcnosť, lebo svet vždy týmto smerom išiel. Táto galéria je na veľmi dobrom mieste a keď bude robiť dobrú produkciu, tak jej netreba nič odkazovať, ono to príde samé. V tejto galérii som bol nedávno na Halloween party a bolo tu perfektne. Myslím, že to Halloween party mi tak viac vystihuje tú situáciu, ako to je dneska. Čiže nech to je stále pre neho ten Halloween. Stále ten Halloween pred dušičkami. To znamená, že nie mŕtvoly, ale tá zábava pred mŕtvolami. Jednoducho, nech žije, ale doslova. Znamená, nech vydrží. Lebo galérie potrebujeme a galérie robia mesto a keď vydrží, tak budeme krajší. Naše mesto bude lepšie. Ja by som v galérii odkázala veľa milovníkov krásneho umenia a veľa takýchto sympatických hostí. Ako sú tu dnes. No, veľa návštevníkov a krásne obrazy, fotografie, všetko, čo si dobrá galéria môže prijať. Ja by som zažal galérii v prvom rade, aby sa tu prezentovali naozaj dobré práce, čo si myslím, že na Slovensku teda nie je. Respektíve na Slovensku je núdza o dobré galérie, ktoré dokážu ohodnotiť umenie a hlavne umelca. A prajem, aby táto galéria mala dobrý predaj, dobrú návštevnosť, aby sa tu ľudia cítili naozaj skvelo. Všetko len to najlepšie, to originálne prianie. Prajem galérii, aby tu chodilo veľa ľudí, aby sa tu všetci cítili veľmi príjemne a aby kúpili všetko, čo tu visí na stenách. Veľa predaných diel a veľa inšpirácie. Veľa spokojných návštevníkov a veľa predaných artefaktov. Prajem mu veľa dobrej energie, veľa predaných obrazov a veľa úspešného umenia. To je všetko. Pán kameraman, jak to robíte? Poďte, spontánne. On točí video, to nie je fotka. Odkaz galérii. Všetko najlepšie k meninám. Všetko najlepšie k magickému dňu, meninám a otvoreniu. Nech má čo najviac obdivovateľov, nech sa čo najviac darí a hlavne svetový mier. Odkazujem, aby sa galérii darilo, aby tu dlho bola a aby sem ľudia radi chodili. Že predaj. Daj veľa peniazy. Však hovorím, že predaj. Veľa predaja. Ale dívaj sa sem. Ja sa dívam na teba, však teba sa to týka. Aha. Ja čo si zaželám? Ty si želaj autorov a ja si budem predať. To nechci vedieť, čo si ja želám.